Postavte sa jednou nohou k lavičke a druhá sa opiera kolenom o lavičku spolu s rukou na tej istej strane. Chrbát je spriamený a v predklone. Do ruky, ktorá sa neopiera, uchopíte jednoručku, zapážime ju a ohneme jej v lakti tak, aby predlakte bolo v vertikálnej polohe. Nadýchnite sa a začnite ruku vystierať, až kým jednoručka nebude na úrovni trupu alebo dokonca nad ňou. Po prekonaní najťažšej časti tlaku, čiže mŕtvého bodu, čo je približne v polovici, vydýchneme a v hornej polohe na malú chvíľku zastavíme. Pomalým a kontrolovaným pohybom spúšťame jednoručku späť do základnej polohy, kde sa opäť nadýchneme. Cvičenie opakujeme bez prerušenia.